Aká je to farba? Červená. Ahoj, deti, som červené auto. Aká je to farba? Žltá. Som žlté auto. Ako sa dnes máte, deti? Dobre? Aká je to farba? Fialová. Zdravím, všetky oči na mňa, som fialové autíčko. Aká je to farba? Oranžová. Okidoki, ja som tu oranžové auto. Aká je to farba? Zelená. Ja som zelené auto. Ako hrášok? Aká je to farba? Ružová. Som rúžové auto. Deti, aká je vaša obľúbená farba? Je to rúžová? Aká je to farba? Čierna? Čauko, som čierne auto. Ide vám to dobre, deti? Aká je to farba? Biela? Ahoj, deti. Som biele auto, biele ako sneh. Aká je to farba? Modrá? Čau, deti. Som modré auto. Rád vás vidím. Aká je to farba? Hnedá. Deti, som hnedé auto. Jejda. Ahoj, deti. Zopakujme si ešte raz všetky farby. Ste pripravené na kvíz? Tak, poďme na to. Kvíz. Fialová. Ktoré auto je fialové? Viete to, deti? Fialová. Výborne, toto je fialové auto. Rúžová. Ktoré auto je rúžové? Výborne, deti. Toto je rúžové auto. Oranžová. Deti, ktoré je oranžové auto? Oranžová. Dobrá práca, deti. Zvládli ste to výborne.